šťastie a harmónia. Muž sa usmial na Janka a nechal ho rozprávať a chlapec začal. Vždy som chcel vedieť čarovať, ale nikdy som netušil, ako sa to robí. Myslel som si, že k tomu potrebujem zázračnú paličku, ale vďaka vám som zistil, že tá zázračná palička som ja sám. Stretáva skutočných priateľov, ktorí ju majú radi takú, aká je, a nie preto, že pre nich niečo robí. Ak máme v živote ľudí, ktorí nás milujú takých, akí sme v skutočnosti, je to pre nás veľké šťastie a požehnanie. Takýchto ľudí však môžeme okolo seba mať vtedy, keď si dovolíme počúvať svoje vnútro, konáme v súlade s hlasom svojho srdca a máme odvahu byť sami sebou tak, ako Dobroslava. Nie, aj keď viem, že ty si myslíš, že chyba je zlá. Chyba však vôbec nie je zlá. Pozri sa teraz do svojej písomnej práce. Chcem ti vysvetliť, že tieto 3 chyby sú tu vlastne pre teba ako darček. Vysvetľuješ, Kriatok? Ďakujem za taký darček. S posmešným hlasom povedal Tomáš. Veď kvôli ním bude mať horšiu známku a ja už vôbec nemám chuť sa učiť slovenský jazyk. Povzdychol si Škriatok. Ty budeš ťažký oriešok. Teraz ma pozorne počúvaj. Keď si bol malý a učil si sa chodiť, stále si padal na zadok, rovnako ako všetky deti, ktoré sa to učia. Než začnú chodiť s istotou, spadnú na zem toľkokrát, že by tie pády bolo ťažké spočítať. Malé deti sa však pokusov s pádmi neboja a ani sa nezačnú hnevať. Neprestanú skúšať a skúšajú chodiť dovtedy, pokiaľ sa to nenaučia. Veď tie ich pády sú predsa tiež chyby pri pokusoch urobiť krok. A vďaka tým chybám, ktoré končia pádmi, prichádzajú na to, ako správne robiť kroky, ako si udržať stabilitu a rovnováhu. Učia sa niečo nové o svojom tele a zároveň sa naučia chodiť. Je to predsa super, že vďaka chybám zisťujeme, čo robíme ešte nesprávne, aby sme sa naučili robiť veci lepšie. Vďaka nim sa učíme byť my sami lepšími v mnohých oblastiach. Predstav si, že by dieťa po prvej, druhej či tretej chybe pri páde prestalo skúšať chodiť. To by sme sa tu všetci batolili a lozili po zemi a nik z nás by nechodil, lebo by sa bál robiť chyby.